Čo ak by tajomstvo našich najdôležitejších plodín nebolo ukryté v nich samotných, ale v obyčajnej, nenápadnej burine? Poďme sa spolu pozrieť na to, ako jedna takáto rastlinka dokázala zmeniť celú modernú biológiu. Rastlinná ríša je nesmierne zložitá, sú v nej milióny druhov. Kde má teda veda vôbec začať a chce pochopiť, ako to celé funguje? Odpoveď je celkom prekvapivo nie v tých najväčších a najzložitejších rastlinách. Kľúč sa našiel v jednej z najmenších a najbežnejších, v arábkovke roľnej. Takže najprv sa pozrime na tú výzvu, ktorá vlastne viedla vedcov k tomu, aby začali hľadať takého botanického superhrdinu. Viete, ľudia sa už po stáročia snažia vylepšovať plodiny, ale povedzme si na rovinu, bez toho, aby sme naozaj chápali, ako funguje genetika, bol to taký, pomalý a dosť náročný proces. Aby sa to celé urýchlilo, vedci potrebovali niečo jednoduché. Rastlinu, ktorá by sa ľahko študovala. Takzvaný modelový organizmus. Vďaka nemu by mohli odhaliť tie univerzálne pravidlá, ktoré platia pre všetky rastliny. No a čo teda robí práve Arabidopsis thaliana tým dokonalým kandidátom na túto úlohu? Poďme na to. A presne tu sa ukazuje, prečo je arabkovka taká super. Je maličká, takže sa jej zmestí veľa aj do malého laboratória. Jej životný cyklus extrémne rýchly, len asi 6 týždňov od semienka k novým semienkám. Navyše produkuje ich obrovské množstvo. Pestuje sa úplne bez problémov a čo je kľúčové, jej genóm je krásne malý a prehľadný. Skrátka ideálny nástroj pre vedcov. A toto je naozaj ten najdôležitejší bod. Jej malý, nepreplnený genóm je ako taký jednoduchý a ľahko čitateľný návod. Vďaka tomu je oveľa jednoduchšie nájsť a študovať jednotlivé gény. Dobre, teraz sa dostávame k samotnému jadru genetických objavov, k tomu, ako vedci zisťujú, čo ktorý gén robí. A robia to tak, že vedci tak trochu úmyselne pokazia. Keď potom porovnajú takého mutanta s normálnou, zdravou rastlinou, hneď vidia, čo sa zmenilo. Je to vlastne celkom logické. Ak chcete zistiť, na čo slúži nejaká súčiastka, najlepšie ju vybrať a pozrieť sa, čo prestane fungovať. Takže, ako to vlastne vyzerá v praxi? Je to systematický proces. Prvý krok je indukcia. Vezmu semená a vystavia ich napríklad chemikáliám alebo žiareniu, aby v nich vznikli náhodné mutácie. Potom nasleduje detekcia, čo je taká mravčia práca. Musia prejsť tisícky rastlín a nájsť tie, ktoré majú nejaké nové, zaujímavé vlastnosti. No a nakoniec, keď takú rastlinu nájdu, prichádza izolácia. Vyberú ju, ďalej ju prestujú a študujú, čo presne sa v jej génoch zmenilo. A práve to porovnanie medzi tou štandardnou rastlinou, tzv. Divokým typom a jej upravenou mutantnou verziou dáva vedcom tie dôležité stopy pri pátraní po funkcii jednotlivých génov. Tu je konkrétny príklad. Táto mutácia, nazvaná fuska, spôsobuje, že sa v klíčnych listoch nahromadí príliš veľa fialového farbiva, antokianínu. A takáto viditeľná zmena potom vedcov nasmeruje priamo k génom, ktoré sú zodpovedné za produkciu pigmentov. Vytvorením tisícov takýchto mutantov sa výskumníkom podarilo zmapovať genetické dráhy, ktoré riadia takmer každý jeden aspekt života rastliny. Od tvaru listov, cez to, kedy kvitne, až po jej odolnosť voči chorobám. Vyvrcholenie všetkých týchto desaťročí výskumu bol jeden obrovský úspech. A to nie len pre rastlinnú biológiu, ale pre biológiu ako takú. Keď sa na to pozrieme v historickom kontexte, tak po tom, čo Mendel objavil zákony dedičnosti a Watson s Crickom štruktúru DNA, bol projekt Arabidopsis ďalším obrovským milníkom. Vďaka nemu sme konečne mohli prečítať celý genetický kód jednej rastliny. Takže áno, v roku 2000 sa to podarilo. Vedci mali zrazu po prvýkrát v rukách kompletný návod na to, ako postaviť kvitnúcu rastlinu. To otvorilo dvere k objavom, o ktorých sa predtým ani nesnívalo. A aký je teda konečný výsledok toho, že sme tak dohĺbky pochopili túto jednu skromnú burinu? Čo nám to dalo? A tu je to najdôležitejšie. Ukázalo sa, že mnohé základné gény v arábkovke majú svoje priame náprotivky alebo analógy aj v plodinách, ktoré jeme každý deň. Táto tabuľka to pekne ukazuje. Keď sme napríklad pochopili, ktoré gény spôsobujú zakrpatený rast u arábkovky, pomohlo nám to pochopiť zakrpatenosť aj v kukurici alebo v hrachu. A to isté platí pre vývoj semien alebo kvalitu oleja v soji. Arabidopsis nám teda nedala len odpovede.
Dala nám aj nástroje a sebavedomie pustiť sa do oveľa zložitejších genómov. Do genómov najdôležitejších poľnohospodárskych plodín sveta, ako je ryža, kukurica, soja či paradajka. V podstate, štúdiom niečoho jednoduchého sme sa naučili chápať to zložité. Arábkovka sa stala takou našou rozeckou doskou, ktorá nám pomohla preložiť genetický jazyk celej rastlinnej ríše a urýchliť šľachtenie plodín spôsobmi, ktoré boli predtým absolútne nepredstaviteľné. Videli sme teda úžasnú cestu arabickou si od obyčajnej buriny až po vedeckú superhviezdu. Naučila nás jazyk rastlín. A teraz nám zostáva otázka, aké ďalšie rozhovory s nimi budeme viesť v budúcnosti.